jeden z najlepších školských projektov. Veľa som sa naučil a mohol som ďalej odovzdávať skúsenosti. Projekt mal skvelú myšlienku, mnohých nadchol. Vyplácanie vždy meškalo aspoň 10 mesiacov. Čo sa týka financií, škoda slov, je to niečo ako pekný tunel. Projekt modernizácia vzdelávania trval 5 rokov. Učiteľov učil používať nové technológie. Myšlienka výborná, no ako povedal jeden zo zainteresovaných, mala chybičku s veľkým Ch. Bola som oslovená kolegyňou, teda či sa nezapojím do tohoto projektu ako skúšajúca, ako členka komisie. Učitelia si pripomenuli, aké je to byť skúšaný. Keď uspeli, získali 35 kreditov. A ako vieme, čím viac kreditov, tým vyšší plat. Motivácia bola preto veľká. Uzatvorila som zmluvu s Prírodovedeckou fakultou, ale je veľmi zaujímavé, že menovací dekrét mi vydal Ústav informácií, prognóz a školstva. No a to nebolo všetko. Keď sme prišli do Bratislavy, tak v podstate po fakulte sa pohybovali ľudia, pracovníci firmy Elfa, ktorí mali teda vizitky s firmou Elfa. Tí spracovávali všetky náležitosti, čo sa týkalo papierov. Ministerstvo školstva bolo vypisovateľom projektu. Financovaný bol z eurofondov a štátneho rozpočtu. Členovia skúšajúcej komisie mali pracovné zmluvy s jednou z dvoch zapojených vysokých škôl. Menoval ich Ústav informácií a prognóz školstva. Technickú a finančnú stránku riešila súkromná firma Elfa, ktorá vyhrala tender. Trochu veľa hráčov na jednom ihrisku. Vyzerá to tak, že chybička s veľkým Ch musela prísť. Boli sme riadne vyplácaní, síce nie v nejakých pravidelných intervaloch. Dlho sme čakali veľakrát, ale predsa peniaze vždy prišli na naše účty. Zostali nám visieť mesiace máj a ešte jún a záver septembra. Koľko dokopy? No, dokopy, ak som to zrátala, je to 1 000 eur v hrubom. Pani Dagmar sa snažila zistiť, kde a prečo sa financie zasekli. Udali taký dôvod, že Ústav informácií prognóz školstva, že dlhuje peniaze firme Elfa im, je jednoducho ťahanice medzi dvoma inštitúciami. Uskutočnilo sa za môjho pôsobenia vo funkcii dekana niekoľko stretnutí so spoločnosťou Elfa. Musím povedať, že všetky boli zo strany Elfy vedené síce v priateľskej atmosfére a boli spájané s veľa prísľubmi. Z týchto prísľubov, čo sa týka finančnej stránky, však bolo splnené veľmi málo. Spoločnosť Elfa uznala naše záväzky, ktoré sú na úrovni viac ako 88 000 eur. My sme na konci roka spolu s Prírodovedeckou fakultou Jiřího Komenského v podstate oslovili Elfu s tým, že teda máme voči nej pohľadavky. A viete to nejako vyčísliť, že v akej výške je tá dlžoba? Myslím, že radovo je to okolo 90 000. Súkromná firma Elfa mala poslať univerzitám peniaze. Tie mala dostať od štátnej inštitúcie poverenej vedením projektu Ústavu informácií a prognóz školstva. Dôležité je povedať, že tento ústav už neexistuje. Začlenili ho do Centra vedecko-technických informácií a žiaden z jeho členov vrátane hovorkyne sa s nami ani za svet nechcel stretnúť. Ponúkli jediný komunikačný kanál – e-mail. A keďže ich vyjadrenie by ste zrejme nepochopili a navyše by ste sa začali nudiť, celého ponúkame v písomnej podobe. My vám ho medzi tým povieme ľudskou rečou. Tok peňazí teda išiel takto. Eurofondy, Ústav informácií a prognóz, Elfa, univerzity, učitelia. Nástupca Ústavu informácií a prognóz tvrdí, že chýbajúce peniaze nemajú, lebo im v úvodzovkách zhora zavreli kohútik. Konateľ Elfy si taktiež nepotrpí na zrozumiteľnosť. Ako v prvom prípade, pozrite si vyjadrenie. Schválne, či pochopíte. Súkromná firma hovorí, že čaká na peniaze od štátnej inštitúcie, aby mohla vyplatiť univerzity. Ministerstvo školstva krátilo faktúry pre spoločnosť Elfa SRO, pretože sa zistilo porušenie zákona o verejnom obstarávaní zo strany Úradu informácií a prognóz školstva. Je tam strašne veľa učiteľov, strašne veľa tých, ktorí sa do tohto projektu zapojili a v podstate nemajú svoj stále vyplatený honorár za určité obdobie. My máme v zmluvách napísané, že bude ten honorár vyplatený z prostriedkov projektových. Keďže tie na účet fakulty neprišli, tak tým pádom ani nám vyplatené neboli. Toto je budova, v ktorej súkromná firma sídli. Konateľ reagoval na všetky naše otázky, okrem tých, kde sme si na ňo pýtali telefónne číslo. Pozvali sme sa preto sami a prišli sme ho pozrieť až do Košíc.
Konateľa sme najprv nenašli, no potom sme sa konečne dostali k jeho telefónnemu číslu. Sám nám zavolal a poprosil nás, aby sme prišli na druhý deň. Rozhovor bol priateľský a plný sľubov. Peniaze vraj budú vyplatené do konca roka. Dovtedy treba o projekte rozprávať iba pekne. Bolo veľa, myslím si, že na to organizácii, kde tie peniažky sa prelievali a nedáva mi to zmysel, prečo to išlo takýmto tokom. Aby som nadviazala na predchádzajúcu reportáž, podarilo sa nám skontaktovať s ďalšími učiteľmi. Tí majú podobný problém ako pani Dagmar, teda že sedeli v komisii a nedostali zaplatené. Sľub ale padol. Do konca roka peniaze budú. Počkáme, uvidíme. V tomto projekte sa ale stali aj veci, ktoré sú nezvratné. Cieľom bolo vyškoliť viac ako 7 000 učiteľov. To znamená, nakúpili viac ako 7 000 notebookov. Ten notebook stál vraj vyše 950 eur stál vtedy. A keď som pozeral podobný notebook, tak som ho dokázal pozrieť za 500 eur. Okrem notebookov sú podozrivé ceny aj za dataprojektory a stolné počítače. Pokiaľ štát nakupuje v tisícoch, tak samozrejme treba dávať ešte o mnoho väčší pozor na tú cenu, pretože aj akékoľvek malé ušetrenie sa prejaví ešte viac a opäť tu platí, že tie množstevné zľavy sa nabalujú. Celý proces obstarávania bol riadený a kontrolovaný príslušnými sekciami ministerstva školstva a na základe ich schválenia a písomného súhlasu ministra bola podpísaná zmluva s víťazom tendra, ktorý predložil najvýhodnejšiu ponuku. Celý tento projekt stál vyše 28 miliónov eur, teda niečo málo do miliardy korún. Či mohol byť lacnejší, sa môžeme len domnievať. Celkové bolo zapojených viac ako 7 000 učiteľov z celého Slovenska. Bolo vybraných 17 predmetov, 10 predmetov na základných školách a 7 predmetov na stredných školách, pre ktoré boli vytvorené špeciálne unikátne metodické materiály zamerané na využitie informačných komunikačných technológií vo vzdelávacom procese. Každý projekt je dobrý, pretože aj učitelia, množstvo učiteľov má záujem, aby do školy prinášalo nové metódy. A učiteľ, ktorý neovláda počítače, tak toho žiaci nemilosrdne odpíšu. Pýtate sa, čo sa s tisícami notebookov stalo po projekte? Ja som nakoniec ho ani veľmi nepoužívala, pretože mala som ten istý Windows na svojom počítači a bolo mi jednoduchšie si zapnúť domáci počítač, ako rozbaľovať stále notebook, ktorý bol len požičaný a s výkričníkom, že nič sa mu nesmie stať. Že tak, ako som ho dostala, tak ho musím vrátiť. Na jazyk sa tlačí otázka, či by nebolo lepšie ponechať notebooky učiteľom. Mohli by ich na hodinách používať ako pomôcku, keď budú učiť ponovom, tak ako sa to učili v projekte. Po skončení aktivít projektov sme vydali usmernenie, ako nakladať s výpočtovou technikou. Žiaľ, výpočtová technika je vlastníctvom danej školy a nie je v našej moci skontrolovať viac ako 3000 riaditeľov škôl. Predpokladáme však, že ide o ojedinelé prípady a väčšina škôl sa riadi našim usmernením. Počas realizácie projektu bola urobená tzv. Kontrola na mieste, minimálne na 10% vzorke a ministerstvo nezistilo pochybenia. Počas obdobia udržateľnosti projektu až do roku 2018 môžu kontrolné orgány ministerstva vykonať kontrolu zriaďovateľov a v školách. Neštandardné ceny za techniku a nevyplatení učitelia. Peniaze stoplo samotné ministerstvo pre chyby vo verejnom obstarávaní. Tieň podozrenia, ktorí vrhajú tieto skutočnosti, je dosť veľký na to, aby človek videl dve strany tohto projektu. Jedna svetlá, doslova modernizácia vzdelávania. Druhá odvrátená, nevyplatení pracovníci, mrhanie peniazmi a ťažko komunikujúce inštitúcie. Naskytla sa tu veľká otázka, prečo od 1.1.2014 už neexistuje Ústav informácií, prognóz a školstva. Ten modernizačný systém bol výborný. Fakulta už odoslala spoločnosti Elfa tzv. Pokus o zmier, čo je prakticky posledná fáza pred vypovedaním vojny v podobe súdnych sporov. Čo sa týka vedomostí a poznatkov, ktoré dokázali odovzdať učiteľom, tak to bolo výborné. Na začiatku budúceho roka sa k tejto téme vrátime. Budeme zvedaví, či učitelia dostali zaplatené, alebo nie.